Uprostred výročí, medzi ich slávnostnými úskaliami, vracia sa slovo do Martina vo svojom zvyčajnom čase ako jarná neúprosnosť. Hovoríme, vracia sa, hoci dobre vieme, že je to len floskula, že slovo v Martine má svoj stály domov, že tu prebýva v mnohých podobách od výrobnej fázy v najmodernejších, smelo možno povedať, svetových tlačiarniach, až po jeho fázu poslednú, po fázu matičnú, po matičnú tezavráciu, až po najposlednejšie slovo, po slovo na náhrobných kameňoch našich najväčších. Nepoznám dôvod. Teda z mnohých hľadísk jej nový, moderný Martin nie najmä kultúrnym skanzenom, ale živým a žijúcim celoslovenským kultúrnym centrom. A tak sa zdá, že je odhodlaný zápasiť o svoje významné miesto medzi mestami slovenskými. Tohoročná slovesná jar sa koná pod dvoma znameniami. 700-ročnici Martina všetci umelci slova, literáti a recitátori, režiséri a hudobníci, organizátori slovesnej jary, všetci vinšujú pekné vinše a najmä sa čudujú. Taký starý Martin a taký celkom mladý. Druhý znak je znak povstania. Pred 40 rokmi Martin a Turiec sa základne zapísali do moderných politických dejín Slovenska a dejín Slovákov. Práve tu, na pôde Turca, ozbrojený ľud započal svoj nový osud, keď si zvolil slobodu a československú zástavu. Práve tu začal svoju vojnu proti buržoázii, proti jej zrade a proti jej fašizmu. Prichádza teda toho roku slovo literátov, aj ako pozdrav, aj ako pripomenutie. No najmä prichádza ako slovo neslávnostné, každodenné či každoročné, ako slovo útechy a porozumenia, ako slovo dotyku a splynutia. Kedysi sa vravievalo o oberučnej žene, že je aj do koča, aj do voza. Aj básnické slovo musí mať moc takejto polarity. Musí mať rozprávkovú silu premenlivosti a všade prítomnosti. Musí byť dýkou tam, kde treba dýku, a musí byť kvetom tam, kde treba kvet.
Nech teda slovo oslávi a pripomína, ale nech je aj ťažké od ťažkosti sveta. Dobrý večer, vážení prítomní, dobrý večer vám všetkým. Úvodný príhovor predsedu Matice slovenskej národného umelca Vladimíra Mináča otvoril teda slávnostne 18. sviatky umeleckého slova, slovesnú jar 1984 a zároveň aj jej vstupný program Stretnutie s autormi.